občanov našej obci, aj vo vedení obce, tak povie tak, jak to zákon povie, kto našu cenu, kto dá viac. A nie, že ja na to nemám. A ja na to nemám, ja si ho nekúpim. Ale tu niekto musí povedať, že záujmy obce musia byť hájené. Aj záujmy toho občana, ktorý si ten pozemok nekúpi. Aj toho občana musím hájiť, a že keď budem ho robiť cestu tam, čo ju urobím? To hrozí pri tých súkromných pozemkoch, že budem mať súkromný pozemok, urobím tam cestu, urobíme tam inžinierske siete a on ti zaspieva 400 korun za metr štvorcový. Kto vyhrá? No ten občan.